V dnešnom vlogu sa pozrieme na tému, ktorú cítime všetci – infláciu. Možno ste zachytili správu, že júnová inflácia dosiahla výšku 4,3%, čo je najviac za posledný rok a pol. Ale čo to vlastne znamená pre vaše peniaze, vaše úspory alebo investície? Poďme si to rozmeniť na drobné. Inflácia v praxi. Zaplatíte viac, ale máte menej. Inflácia znamená, že za rovnaké peniaze si kúpite menej. Nie je to len problém z ekonomickej učebnice. Je to niečo, čo cítite každý deň. Ceny potravín a nápojov šli hore o 4,2%. Nealko nápoje dokonca o 18,5%. Energie, bývanie, doprava, všade cítite, že priplácate. A hoci pohonné látky boli lacnejšie, dopravné služby zdražili o vyše 19%. Možno ste si všimli, že za rovnaký nákup platíte o pár eur viac. Ale najväčší problém je ten, že aj vaše peniaze na účte strácajú hodnotu, hoci tam ležia a vyzerajú rovnako. A teraz dôležitá vec. Inflácia pôsobí ako daň, ktorú si ani nevšimnete. Niekto vám neodpočíta peniaze priamo z účtu, ale ak máte na účte 1000 eur a inflácia 4%, o rok máte reálnu hodnotu iba 960 eur. Bez toho, aby ste čokoľvek urobili, nenakupujete za tú istú sumu toľko ako pred rokom. Čo robí inflácia s vašimi úsporami? Bankové účty a termínované vklady dnes ponúkajú úrok okolo 2%. To znamená, že vaše peniaze neporážajú infláciu. Strácajú na hodnote, aj keď si myslíte, že ste v bezpečí. Čo to znamená pre váš príjem? Dobrá správa je, že mzdy pomaly rastú. V roku 2024 sme zaznamenali reálny nárast platov o 3,7%, čo je po 2 rokoch poklesu pozitívne. No s infláciou 4% a rastom miest okolo 4,5% to vychádza len na minimálne zlepšenie životnej úrovne. Rádovo o 0,5 až 1%. A to nestačí, ak si chcete budovať rezervy alebo reálne zbohatnúť. Existujú reálne riešenia? Infláciu dlhodobo porážajú len investície, či už do akcií, realít, ETF fondov alebo vlastného podnikania. Skúsení investori hovoria jasne. Cieľom je aspoň 6% ročný výnos. Samozrejme, nie každý má hneď know-how alebo čas. Preto je dobré poradiť sa s odborníkom a otvoriť si investičné portfólio na mieru. Na záver by som rád spomenul ešte niečo zaujímavé. Infláciu často podceňujeme, lebo ju nevidíme. Všimnite si, keď banány zdražujú 20 centov, ale nevšimnete si, že vaše peniaze strácajú hodnotu potichu a nenápadne. A to je nebezpečné. Čo s tým môžete urobiť? Majte o inflácii prehľad. Sledujte čísla, nie zo zvedavosti pre správne rozhodnutia. Nechajte peniaze pracovať a nespoliehajte sa len na banku. Zamyslite sa nad investovaním, pretože aj malé pravidelné sumy môžu dlhodobo porážať infláciu.